Ahojte, ja som Barbara Lori a v tomto videu vám rozoberiem ďalšie zloženie môjho ďalšieho produktu a tým je ultrahydratačný nočný krém proti vráskam pre suchú a zrelšiu pleť. Už ako som písala v článku ingrediencie na stránke www.barbaralori.sk, tak všetky zložky, ktoré sa v týchto produktoch nachádzajú, sú riadne premyslené a otestované. Na výrobu používam len tie najkvalitnejšie ingrediencie a tie najkvalitnejšie nerafinované, zastudené, lisované oleje a masla. Práve vďaka týmto olejom a maslám má každý môj produkt svoju vlastnú špecifickú prírodnú vôňu. Ako prvá látka, ktorá sa v tomto kréme nachádza, je kupuaku maslo. Toto maslo je veľmi vzácne a aj o dosť drahšie než ostatné masla. Pochádza z amazonského pralesa zo stromu kupuaku. Má veľmi vysokú hydratačnú schopnosť. Podľa dokázanej štúdie dokáže zadržať až 440 násobok jeho vlastnej hmotnosti. To znamená, že vo vašej pokožke zadrží až o 440% viac vody než iná zložka. Ďalšie látky, ktoré sa v tomto kréme nachádzajú, sú organický sezamový olej a makadamiový olej. Makadamiový olej sa získava z makadamiových orechov. Je veľmi bohatý na antioxidanty a vitamíny ako napríklad vitamín A, vitamín B, vitamín E a tiež selen a zinok. Znovu obnovuje poškodenú a vekom oslabenú pokožku. Sezamový olej sa získava extrahovaním zo semiačok sezamu. Obsahuje dva veľmi významné antioxidanty ako sezamín a sezamolín. Práve tieto dva antioxidanty na seba viažu voľné radikály a tým pomáhajú alebo napomáhajú k detoxikácii pokožky. Obsahuje aj nenasytené mastné kyseliny ako omega-3 a 6 a je bohatý aj na vitamíny ako vitamín B, vitamín E, vitamín K. A k jeho hlavným prednostiam patrí eliminovať starnutie pokožky a prekrviť pokožku. Organické kvetinové body ako rúža damascénska a levandula vašu pleť upokoja a zregenerujú. Nasleduje voda. Na výrobu používam len demineralizovanú vodu. Je to voda, ktorá je zbavená všetkých nečistôt. Ďalej sa tu nachádza rastlinný glycerín. Tento glycerín pochádza z rastlinných zdrojov a má zľahčujúcu schopnosť na pleť. Ďalej sa v produkte nachádza vitamín C, vitamín E, CO2 extrakt rozmarín a CO2 extrakt organické granátové jablko. Všetky tieto látky sú veľmi silné antioxidanty, ktoré naša pokožka potrebuje. Ochraňujú, vyživujú a takisto majú protivráskovú funkciu. Ďalšia látka, ktorá sa v produkte nachádza, je koenzym Q10. Je to veľmi významný antioxidant pre nás, pre ľudí, pretože sa prirodzene nachádza vo väčšine našich buniek. Obnovuje a ochraňuje naše bunky. Štúdie preukázali, že práve koenzym Q10 bojuje proti poškodeniu pokožky voľnými radikálmi a takisto poškodeniu UVA svetlom. Koenzym Q10 sa do produktu pridáva s organickým jojobovým olejom. Tento jojobový olej je bohatý na vitamíny ako vitamín A, B1, B2, B6 a je takisto zdrojom kyseliny myristovej a vitamínu E. Ďalej sa tu nachádza kyselina hyaluronová a to v dvoch druhoch, v nízko- a vysokomolekulovej hmotnosti. Pochádza z rastlinných zdrojov a vyrába sa fermentáciou pomocou biotechnológie. Výhoda týchto dvoch druhov je vlastne tá, alebo výhoda kombinácie týchto dvoch druhov je vlastne tá, že nízkomolekulová hmotnosť vám preniká hlbšie do pokožky, kde opravuje vlákna a napomáha k dlhodobej hydratácii. A vysokomolekulová hmotnosť vám vlastne zostáva na povrchu pokožky, kde opravuje jemné linky a napomáha hydratácii v tej vrchnej vrstve. Ďalšou aktívnou látkou v produkte je proteín z hodvábu. Vyrába sa hydrolýzou čistých hodvábnych vlákien, pričom vznikajú aminokyseliny a teda proteín. Vašej pokožke dodá mäkkosť, pevnosť, pružnosť a krásne ju zjemní. Ďalšie látky, ktoré sa v produkte nachádzajú, už nie sú aktívne látky, ale sú to emulgátory a konzervant. Na tieto som kladla veľmi veľký dôraz a preto som vybrala čisto prírodné emulgátory a prírodný konzervant. Cetaryl olivate a sorbitan olivate je kombinácia jedného emulgátora. Vyrába sa z olivového oleja a teda ide o olivový emulgátor. Mne sa najviac na tejto látke páči to, že má aj inú funkciu okrem jeho základnej a teda vytvoriť emulziu, krém, ale má aj hydratačnú schopnosť a takisto podporuje lepšie prenikanie aktívnych látok do pokožky. Druhým emulgátorom v kréme je koemulgátor cetaryl alkohol. Vyrába sa z rastlinných zdrojov a pomáha tomu prvému emulgátoru vytvoriť krajšiu a stabilnejšiu konzistenciu krému. Ďalšia zložka, ktorá sa nachádza v produkte, je označovaná ako parfum.
Pozor, žiadny syntetický parfum to nie je. Je to antimikrobionálne činidlo, ktoré pomáha ochraňovať produkt a takisto aj vás. Je vyrobený zo zlúčenín esenciálnych olejov, takže nejde o žiadny syntetický parfum. Má len tú smolu, že ho do tejto skupiny zaraďujú a tým pádom sa musí označovať ako parfum. Medzinárodný názov pre túto zložku je parfum. Ako posledná zložka, ktorá sa nachádza v produkte, je prírodný konzervant a zároveň aj probiotikum Lactobacillus ferment. Vyrába sa fermentáciou mikroorganizmu Lactobacillus, ktorý vlastne vzniká pri výrobe fermentovaných produktov ako kimči, korejská kvasená zelenina a kyslá kapusta. Má veľmi výraznú hydratačnú schopnosť, ktorá je dokázaná aj podľa štúdie. Už po 24 hodinách dokáže zlepšiť hydratáciu pokožky už o 14% a po 4 týždňoch o 25%. Práve vďaka tejto látke, kupuaku maslu a kyseline hyaluronovej dodáva ultrahydratačnú schopnosť či už tomuto produktu alebo ostatným ultrahydratačným nočným krémom. Ďalšie veľké plus pri tejto látke je to, že je vhodný aj pre tú najcitlivejšiu pokožku, takže on vôbec nie je dráždivý. Na konci zoznamu sa nachádzajú látky ako citronelol, geraniol a linalol. Toto nie sú látky navyše pridávané do produktu, sú to látky, ktoré sa nachádzajú v zložkách ako napríklad levandulová alebo ružová voda. Pri každom produkte na mojej stránke je vytvorená tabuľka so všetkými zložkami, či už v medzinárodnom názvosloví alebo v tom našom slovenskom. Takže si kľudne môžete pozrieť, ktorá látka čo znamená. Tak a to je všetko. Žiadne škodlivé syntetické látky, syntetické parfumy ani syntetické konzervanty. Všetko čisto prírodného pôvodu. Ak vás zaujal tento produkt alebo sa chcete dozvedieť niečo viac o mojej kozmetike, tak si kliknite na www.barboralori.sk, kde sú uvedené všetky informácie a takisto aj všetky moje produkty. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste si pozreli toto video, naozaj som veľmi vďačná. Prajem vám ešte krásny deň a nezabudnite, že zdravá krása je môj sen. Ahojte.